Ahojte, dnes si predstavíme najlepšiu malokalibrovku od českej zbrojovky. Takže ide o malorážku CZ457 LRP v kalibri 22LR. Má bukovú pažbu s povrchovou úpravou Soft Touch v takomto šedom prevedení. Má také rozšírené predpažbie. Celá pažba má taký zdrsnený grip pre lepšie uchytenie. Takisto je tu taká výrazná pištolová rukoveď. Táto malorážka je osadená 20-palcovou hrubou zastudená kovanou kanelovanou hlavňou. Je tam nábojová komora Mač. Môžete si všimnúť, na závere je takáto zväčšená gulička, ktorú si viete odmontovať v prípade toho, že sa vám to nepáči alebo vám to nevyhovuje. Už v základe je malorážka osadená výverlištou s náklonom 25 MOA. Ako si môžete takisto všimnúť, dá sa nastaviť výška licnice, takisto výškonastaviteľná bodka a takisto sú dodávané dve 5 mm podložky a dve 10 mm podložky na predĺženie teda tejto celkovo pažby. Takisto sa dá nastaviť aj spúšťový mechanizmus, čiže jemnosť spúšte. Uvidíme v praxi, ako sa nám osvedčí táto malorážka. Ešte som zabudol povedať, je tam osadený kompenzátor zvuku. Takže teším sa na to, ako ju budeme testovať, aký to má sústrel a tak ďalej. Takže budete vidieť, ako budete sledovať s nami ďalšie videá.